Jasné, super. Zase sa opäť niečo zvrtlo. Tak ja dám na svoj Instagram súťaž, že kto mi pošle najkrajšie odfotenú svoju repliku, objaví sa na mojom Instagramovom profile. Poslali ste mi skoro 100 fotiek. No, budem to musieť vyriešiť týmto videom reakciu na gír. Jo. David posiela svoju fotku. Oh, ale počúvaj ma. Toto vôbec není škaredé. Nejaké DMR-ko. Dobre. Toto si uložím v pamäti. Veľmi pekná vec. Fotečka do videjka. Tu ho mám hľadať typka, že? Pekné gilíčko, pekné. Šimon, keby si odfotil ten gulášik trošku lepšie, tak možno by sa to aj niekam zaradilo, ale tá fotka je strašne zle odfotená, sorry. Veľmi pekná fotka akačka, ale trošku si tam mohol dať nejaký ten light, lebo dosť to splýva, ale... Avšak áno, toto by sa ešte mohlo niekam zaradiť, uvidíme, čo bude ďalej. Alexander posiela svoju M-ku. Jako... No... Toto by sa mohlo zaradiť, pretože je to veľmi pekná fotka. Oceňujem, fakt takéto fotky oceňujem. Veľmi pekná fotka. Vašek nám odfotil celkom pekne svoje repliky. Vašek... Fotečka sa ti celkom podarila. Pekne. Martina jeho AR-ko. Myslím si, že veľmi pekné AR-ko. To spojenie tej červenej s čiernou, to je moje najobľúbenejšie. Krásne si to vystihol. A vidím, že si sa snažil aj pri tom fotografovaní, takže ceníme. Tu máme Tadeáša a jeho AR-ko. A opäť veľmi pekná fotka a veľmi pekná replika. Oh. Tak ale akože toto je... Máme tu veľkého favorita, priatelia. Toto je strašne pekná vecička. Strašne pekná vecička. Takto nejak si predstavujem fotky v týchto súťažiach. Vrajči môže byť, no Adam Varga... Ani nie, sorry. Môj krásavec, ukáž. Akačko, ale verím, že si s ním šťastný. Toto je pekná fotečka, možno by som trošku upravil nejaké farby a takto. Ale zase keby som to pridával na svoj profil, tak to by som nejakej tej krátkej postprodukcii vedel nahodiť už ja. Jo, toto je tiež pekný favorit. Marek, OK. Čau Kelins, posílam fotečku do soutěže. Ukáž. Normálne vrním. Veľmi pekne. A vidím, že nie si žiadny ten diskriminant, ktorý proste kričí, že akačko je najlepšia, alebo MK je najlepšia. Proste. Jednoducho si ako ja. Máš rád čiernovlasky, ale aj ryšavky. Výborne. Jozef. No. A nepáči sa mi to, kamo, sorry. Vôbec sa mi to nepáči. Prepač. Jo, budem úprimný, sorry. Fotka lásky mojho života, dúfam, že sa bude páčiť. V tom prípade si ju mohol odfotiť menej proti svetlu. Ale ako hej, verím, že sa veľmi ľúbite a dúfam, že vám to spolu dlho vydrží. No, ale hej, na budúce foť trošku inak. Taká klasička. Pekná? Neviem. Nechcem hejtiť. Človek, čo ťa fotil, by si mal dávať pozor na to, ako splývaš z prostred. No, proste chápeš. Toto je tiež akože taká solidnejšia fotka. Krásne si vybral pozadie fotky a takisto máš preto srdiečko. Takže posílam do súťaže. No ukáž. Veľmi sa mi to páči. Mne sa poslednou dobu strašne na akačkách páči farba takéhoto dreva. Veľmi pekné. Krásne si to vystihol aj s tým pozadím. No, normálne... Ďalší favorit. No, Janko, ukáž. Akože, tá pážba sa mi páči, ale neviem sa s tým nejak akože moc stotožniť, bráško. Sorry. Toho hada cením a s tou optikou si nerob žiadne starosti. Ježiško, nepíš mi teraz. Kamo, tak tento... Oh, yes, toto je pekné. Škoda, že to strašne splýva. Dokopy všetko, že proste musíš sa na to dlhšie pozerať, aby si tam všetky detaily videl, ale akože... Jo, to je fajn, veľmi pekná zbierka snajperok, veľmi pekná. Oh, Mati! Ale hello there, ty si poslal strašne veľa fotiek. Dobrá fotka, dobré. Veľmi dobrá fotka. Vidím, že si ich poslal dvakrát, lebo si sa zbal, že to nezbadám, ale ako dobré.
tá druhá by naozaj išla, yes, I like it. Toto sa mi veľmi páči. Mocná fotka. Martin, no ukáž. Vidíme krásne headsety, odfotené na vojenskej bedne. Airsoftka úplná klasika, Magnifer EOT, úplná klasička, ale fotka pekná. Kvalita nič moc, spíš to byla momentka, kdy sa tam kočičák rozvalil. Jo, akože na profil dám fakt len kvalitnú fotku, ale mačičaka cením. A máš... No, ale dobré, veď jo. Jo, toto je ďalšia veľmi pekná fotka. Toto sa mi páči, že proste typek, čo to fotil, mal pravdepodobne dobrý objektív alebo dobrý telefón, lebo krásne je vidieť, že pozadie je dobre oddelené od toho, čo je hlavný zámer fotografie. Pekné. A tu mám, on to tam, Toto sa mi vážne veľmi páči, lebo je to hrozne jednoduché a pekné odfotené. Toto je tiež veľký adept za mňa. Akože fakt, že jo. Toto kolega posiela svojho Asimova a musím uznať, že naozaj krásny Asimov. Tento sa ti podaril. Fakt, že jo. No. Dominík! What the hell? Máme tu víťaza! Wow, toto je krása. Dominík! Tak toto je bomba. Wow! Dobre, brácho, wow. Ja si myslím, že... Uvidíme, že či ťa ešte niekto preští, ale toto je naozaj akože bomba. Fakt brutálna bomba. Dominík. Dobre, poďme sa pozrieť ešte do všeobecných, lebo tu mi poslalo pár ľudí vecí. Fotka do súťaže. Veľmi pekné. Filip, pecka Filip. Tuto nám Vaneska posiela svoj AR-ko. Nebyť toho loga Monster, tak by to bolo brutálne pekné. Prepač, ale to logo to hrozne pokazilo. No, Maťko nám neposiela nič. Pozrite sa, Artyom Duke. Hoši, toto je krása. Dobre, akože priatelia, víťaz je jasný. Dominik, akože naozaj ste posílali hrozne krásne fotky, samozrejme dával som tam len veci, ktoré ma nejakým spôsobom oslovili a ľúbili sa mi, takže nedával som tam úplne všetky fotografie, ale akože Dominikové hračky ma naozaj najviac potešili, takže vyhrávaš, objavíš sa na mojom profile a ja ti veľmi gratulujem a na budúce takisto, kto sa bude chcieť zúčastniť takéto podobnej súťaže, tak musíte ma samozrejme followovať na mojom Instagrame, lebo však hej, niečo za niečo. A to čo, ak sa vám páčilo toto video, tak určite zanechajte like, odber a všetko podobné. Samozrejme, pokiaľ sa vám nechce čakať na ďalšie video, tak klikajte na toto video a vidíme sa o pár sekúnd. Vy ostatní, na budúce. Čaute!